Víkend, večer, sex v meste, nevera je povolená. Každý vie, kto koho prejebe. Nejaké city, nie. Výčitky, utopené v jehu, tisícky padajú z neba. Hriešný tanec zvádza pohybmi, nevidné dotyky končia sexom. Aj ona chce to, nebude si to pamätať. V hlave má techno, doma deti a manžela. Tam vedľa, tam tej chlap šukajú pohľadmi, ona to vycíti, chce ho len fyzicky. Spravia to na WC, potom aj v pivnici, vyhrne sukňu. Big, ráno ju prebúdza kyslá chuť v ústach. Sex v meste, prirodzený úkaz. Víkend je sex v meste, noci sú perverzné. Každý chce sex, Dramatix Vladimír. Víkend je sex v meste, noci sú perverzné. Znamení 666 Vladimír. Dramatix. Deti spia, má prázdny dom.